Tento Concorde nikdy nebral pasažierov, ale bol že Experimental Edition a testovali konkrétne s týmto strojom najextrémnejšie podmienky, čo sa týka rýchlosti a zamrzania krídla. Preto tu majú túto stupnicu, že proste námrazu a odmrazovanie lietadla testovali a testovali samozrejme aj rýchlosť a tento konkrétny exemplár bol ten najrýchlejší medzi všetkými Concordami. A tu sú tie stupnice na tom krídle, kde skúmali vlastne tú námrazu a odmrazovanie. Som priamo pod Concordom. Obrovský podvozok. Druhý. A k tým podnetom, že vlastne čo tu človek vidí, že som úplne fascinovaný tým Concordom a tým tvarom Concordu. A že tu vedľa mňa vlastne na dotyk je nejaký Harrier, tak to ani veľmi neriešim. Sme v hangári s najväčšou koncentráciou letuschopných Spitfireov podľa mňa. Je tu raz, dva, 3, 4, 5, minimálne 5 kusov a že vraj tieto stroje, ktoré tu stoja, sú letuschopné. Som v hangári, kde sa opravujú lietadlá a také pikošky, piškotky sú tu rozrobené, ako tam je jeden Bearcat, tam vzadu je jeden Wildcat, tu je nejaký Warhawk. Wildcat kvôli tomuto podvozku, ktorý je jedinečný. Žiadne iné lietadlo predtým ani po ňom, tuším, tento typ, no lietadlo ako stíhačka, tento typ podvozku nemalo. Len tento Wildcat. Aktuálne stojím pri podvozku Liberátora s krásne otvoreným motorovým priestorom. Ale čo je zaujímavé, je táto šachta. Neviem, že tá šachta na ten podvozok je presne medzi dvoma gondolami motorov. A toto je to citlivé miesto, toto je to najslabšie miesto vlastne toho lietadla, lebo keď na toto miesto ono dostalo pár zásahov, tak to krídlo sa okamžite zlomilo. Takže citlivé miesto, alebo ak chcete, Achillová päta Liberátorov bola táto šachta, kvôli čomu boli prezývané aj, že sú to lietajúce rakvy.
z americkej haly Duxfordského múzea. A doslovne neviem, kam sa mám pozerať. Len tak na ukážku. B-52, F-15, B-24 Liberator, Mitchell, Thunderbird, Mustang, B-17, B-29. Takže konečná.